Vy sa pýtate, my odpovedáme. Je potrebné absolvovať trojročné vysokoškolské štúdium, bakalársky stupeň v urgentnej zdravotnej starostlivosti a potom budeme veľmi radi, ak prídete k nám na pohovor do Zamedu. S agresívnymi pacientami sa stretávame pomerne často, konkrétne ja som mal agresívnych pacientov za posledný mesiac 2-krát. Príčiny môžu byť rôzne, či už sa jedná o návykové látky a ich požitie, prípadne aj samotný akútny stav môže vyvolať agresiu. Jednou z priorít pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti je aj bezpečnosť posádky a preto v takýchto situáciách spolupracujeme vždy s políciou. Samozrejme nosíme aj deku, aj keď termofólia funguje lepšie a úplne najlepšie funguje kombinácia obidvoch. Jednou z našich priorít je vytvorenie tepelného komfortu pacientovi. Chápem, že ten šušťavý zvuk fólie nemusí byť príjemný, ale pomáha nám u toho pacienta zachovať teplo. Ak je to však iba o nejakom komforte, tak samozrejme vieme poskytnúť pacientovi deku.